Ahojte, vítam vás z dnešného videa. Dnes to bude o bežeckých zónach. Ja som si toto video už točila a mám ho dokonca nahodené aj na kanále. Akurát dnes som s tým videom úplne veľmi spokojná a trošku som aj prekopala svoje informácie, čiže chcela by som ho tu natočiť znova. A jo. Sadla som si inak do bezvetria, dúfam, že to bude v pohode, pretože celkom fúka dneska. Ale tak chcela by som už to video konečne dotočiť. Počkaj, to som musím zistiť. No to dáš tak, keď si to neodfotíš, no. Takže začneme základnou zónou 1, vlastne o nej sa všetko ďalej odpichuje. Srdce nám funguje na 50 až 60% našej maximálnej teplovej frekvencie. To znamená, že srdce ide na polovicu svojho objemu toho, čo dokáže zvládnuť. 100% je veľa, 50% je polovica. Chápeme? Prebieha anaerobne. To znamená, že svaly využívajú efektívny kyslík počas celej doby cvičenia. Je to vlastne regeneračná zóna, je vhodná ako rozklus alebo doklus pri rozcvičke, docvičke, pri intervaloch. Potom je vhodná je vhodná pri rekonvalescencii po nejakej chorobe, alebo taktiež ako regeneračná po nejakom maratóne, polmaratóne, po ťažkom dni a podobne. Vlastne je to často len rýchla chôdza alebo veľmi pomalý beh. Dokážeme pri zóne 1 rozprávať. Palivo, ktoré naše telo využíva, sú tuky. Potom tu máme zónu 2. Je to vlastne kontrola hmotnosti, sa to teda volá. Aspoň ja to mám tak na sebe na hodinkách. No a vlastne je to zóna, ktorá je vlastne pomalý beh, taktiež prebieha anaerobne, teda telo efektívne využíva kyslík. A vlastne je to zóna, v ktorej sa buduje kondícia, teda vytrvalosť. Naše telo funguje na 60 až 70% našej maximálnej tepovej frekvencie, čiže sa dokážeme stále rozprávať. Je to pre nás kvázi ľahký beh a dokážeme zabehnúť naozaj veľa. Mali by sme ho zaradiť do tréningov aspoň raz do týždňa a telo efektívne spaľuje tuky. Tu máme nešťastnú alebo pre niekoho šťastnú zónu 3. Teda vlastne, aby som to zistila, je to vlastne ten stred, pretože pod ňou je zóna aerobná a nad ňou je zóna aerobná. Táto zóna je ešte aerobná, pretože prebieha za pomoci kyslíku, ale telo sa už viac namáha, telo funguje na 70 až 80% našej maximálnej tepovej frekvencie. To znamená, že zvládneme povedať ešte nejaké slovo, ale naše telo sa naozaj namáha a vlastne už spaľujeme energiu v kombinácii s tukmi a sacharidmi. Je to vlastne často zóna, ktorú používame pri intervaloch a nie je dobré ju behať často, maximálne raz do týždňa pri intervaloch a vlastne pri nej sa buduje rýchlosť, nie vytrvalosť. Preto nie je dobré zaraďovať často, pretože pri dlhodobom používaní tejto zóny by sme nevedeli zaregistrovať progres. Máme zónu 4, prebieha za 80 až 90% našej maximálnej tepovej frekvencie, čiže už naozaj pracujeme, prebieha anaerobne, teda bez pomoci kyslíka, to znamená, že naše telo už nie je okysličené. A hlavným zdrojom energie sú tu sacharidy, ktoré sa vlastne delia rozkladajú na kyselinu mliečnu a jonové vodíky. A vlastne práve tá kyselina mliečna sa začne meniť na laktát, teda je to kvázi ďalší zdroj energie, ktoré telo využíva, pretože dokáže využiť tú energiu rýchlo a efektívne, ako napríklad pri zóne 2, kedy bežíme z energie tukov a začne vznikať tzv. Laktatový prach. To znamená, že naše svaly nám stuhnú a skrátka nemôžeme už ďalej behať. Myslím danú sériu alebo daný beh. No a vlastne tento laktatový prach sa dá dvíhať práve tým intervalovým cvičením, ktoré si rozoberieme v ďalšom videu. Využíva sa naozaj na tie intervaly napríklad, kedy si chceme posunúť našu rýchlosť, naše tempo. A napríklad nedokážeme sa v ňom udržať dlhodobo. Trénovaný športovec možno nejakých 30 minút, netrénovaný pár minút. Záleží. Potom tu máme zónu 5, vlastne telo funguje na 90 až 100% našej maximálnej tepovej frekvencie, to znamená, že
už ideme na naše maximum. Opäť hlavný zdroj energie sú sacharidy a telo funguje anaerobne, teda bez prísunu kyslíka. Dokonca trénovaný bežec v ňom vydrží len 5 minút. My netrénovaní len pár sekúnd. Vlastne posunúva nám naše tempo, teda sme po ňom rýchlejší. A do tréningu sa opäť zaraďuje pri tých intervaloch, ale tak väčšina ľudí viem, že využíva práve tú zónu 4. Vlastne tá zóna 5 sa využíva pri krátkych šprintoch, pretože my nedokážeme vydržať dlho. Ale to si rozoberieme opäť v ďalšom videu o intervaloch. A teda ako spoľahlivo merať tieto zóny? Tak najspoľahlivejšie vám ich zmerá nejaký prístroj, ale takto pri tréningu sú najlepšie hodinky Garmin, alebo viem, že ešte sú dobré Apple Watch. Ja osobne mám vlastne nejaké od Samsung, nie sú úplne najlepšie, ale mne stačia. Skrátka ide o to, že tú zónu mi takto dobre zmerať nevedia, čiže ako hodinky, tak by som šla skôr do Garmin alebo Apple Watch, ale to už vám neporadím, pretože ich momentálne nemám, ale tak teda zvažujem nejaký model od Garmin, ale príliš som sa ešte do toho neponorila. A ďalším spoľahlivým meračom je hrudný pás, ktorý vám to zmerá asi najspoľahlivejšie. A vlastne je to dobré vedieť kvôli tomu, aby ste vedeli, aký tréning chcem kedy a kde otrénovať, pretože ak chcem byť vytrvalostný bežiec, tak vlastne potrebujem hlavne tú zónu 2 a zónu 3, samozrejme tú zónu 4, ale zase zároveň, ak chcem byť šprinter, tak už opäť využívam tieto zóny trošku inak. A ja si myslím, že je dobre vedieť, v ktorej zóne sa aktuálne nachádzam, pretože len tak vieme progresovať. Zároveň na druhej strane ja už vidím na sebe, že viem, že kedy som v zóne 1, to je u mňa rýchla chôdza, pomalý beh, už som v zóne 2. Vlastne keď zvládam povedať 1-2 slova, som v zóne 3. Keď už veľmi nevládzem rozprávať, som v zóne 4 a keď už viem, že akože už rýchlejšie nepobežím, viem, že som v 5. Takže podľa mňa aj záleží od organizmu a každý si svoje telo pozná, takže to vlastne len pre zaujímavosť. Ale naozaj nespoľahlivým meračom je teda ten hrudný pás. OK, verím, že ste si toto síce krátke, ale za mňa edukatívne naučné video užili. Ja som momentálne vo Švédsku, tak chcela by som, aby videá vychádzali aspoň raz do týždňa. Áno, to by bolo asi všetko. Tak ďakujem, že ste toto video dopozerali až sem. Nezabudnite dať like, follow, koment. A to je vlastne všetko. A nezabudnite ma sledovať na mojom Instagrame, ktorý je práve tu. A to je vlastne asi všetko. Vidíme sa v ďalšom videu, ktoré je o týždeň. A chcela by som, aby to bolo vlastne niečo jednoduchšie. Chcem to vlastne takto striedať, že raz to bude niečo edukatívne, niečo oddychové, opäť edukatívne, jednoduché, edukatívne, blablabla. Jo.